Tak. Dobre, takže krásny večer. Srdečne vás vítam pri dnešnom našom online stretnutí, náš tímový útorok. Dneska máme produktový týždeň a teda budeme rozoberať tému, ktorou sa nesie v podstate takmer celý máj. Tematicky sa zaoberáme práve tým ženským zdravím, ženskou vitalitou. Minulý týždeň v útorok sme už ukázali také, ako tie ženy prechádzame rôznymi životnými etapami a jednoducho častokrát v určitom období hľadáme taký nový zmysel. Potom sme mali osobné stretnutie, kde sme sa bližšie pozreli na tú ženskú rovnováhu a sme si tiež pozdielali produkty, tie, ktoré ste mohli, boli ste v Žiline. A určite teraz veľmi obohacujúce bude pozdielanie k tejto téme, také vaše vlastné skúsenosti s produktami, pretože viem, že sú veľmi bohaté. Mne to všetko rozprávate, zdieľate, keď spolu voláme, alebo si spolu píšeme, ale to zdieľanie má o mnoho väčšiu silu, keď sa posúva ďalej a pomáha ďalším ľuďom práve v tom takom rozhodnutí siahnuť po niektorom tom produkte a vyskúšať tú jeho silu, pretože tak ako vy ste presvedčené o tých skúsenostiach, tak verím tomu, že to isté prinesie také tie pozitívne účinky aj ďalším ľuďom. Takže pôjdeme tak ako od vás po tie skúsenosti, tie vaše, aby tu zazneli, aby ste pozdielali to, čo vám dáva, ktoré produkty v rámci Essence vám pomáhajú v tom, aby ste sa cítili viac ženou, aby ste boli viac vitálna, aby ste si mohli užívať ten život trošku lepšie, aktívnejšie, alebo niečo, čo vám viditeľne zlepší kvalitu pleti, krásy, alebo dodá vám to také vaše sebavedomie, tak možno Martinka, viem, že má takú krásnu skúsenosť. Poďme hneď najprv na tú krásu, hej? Aby sme vyskúšali, alebo teda pozdielali to, čo má Martinka skúsenosť s nejakým produktom, ktorý nám hádam aj ukáže, áno. Áno, ukážem, pripravila som, ďakujem. Tanička, čo vám chcem dnes ukázať a v podstate opísať moju skúsenosť, a nielen skúsenosť moju, ale kamarátok, je produkt z Massive Edition od nás a je to hydratačný sorbet na pleť. Sorbet. Nie je to taký klasický krém, je to skutočne hydratačný sorbet, ktorý, akože jeho obrovskou výhodou je to, že je taká ľahká, vstrebateľná konzistencia, ja ho aj takto ukážem. Už ho tu veľa nemám, to akože fakt, že už budem objednávať nový, hej, už mám v košiku. A je to veľmi šikovný sorbet, hydratačný sorbet na leto. Mnohé dievčatá to ocenia práve vtedy, pokiaľ potrebujú robiť vlastne hydratáciu pleti, napríklad pod SPF-ko, alebo tie odvážnejšie ešte nejaké BB krémy a povedzme aj make-upy, keď ešte v lete používate. Mnohí iba BB krém, ale zase sú aj dievčatá, ktoré idú aj do make-upov. Ja osobne ho používam takmer celoročne, nielen v lete, pretože mi vyhovuje aj pod make-up. Čiže on sa rýchlo vstrebe, čo je veľmi super vec, pretože nemáte pocit mastoty, nemáte flaky, neurobí vám to proste nič, čo tam nechcete vidieť a mať. Jeho obrovskou výhodou je aj to, že má viac foriem kyseliny hyaluronovej, čiže dokáže vlastne pomáha viazať tú vodu v pokožke. Naviac je tam ešte glycerín a butylenglikol. To sú klasické, majú účinné hydratačné zložky. Čo je naviac ešte je vitamín E a ružová voda. Dočítate sa aj vlastne o produkte priamo na stránke. Tieto dva poviem len vzhľadom na to, že pridávajú trošku takého antioxidačného a upokojujúceho efektu. Pre mňa osobne ten upokojujúci efekt už je len tým, že keď sa nakrémujem, nemusím čakať niekoľko minút v kúpeľni alebo porobiť niečo iné ráno, kým si môžem naniesť make-up. Hej. Proste naniesiem si vrstvu, ktorú tá moja pleť potrebuje. Ja mám teda pleť zmiešanú, to znamená takéto téčko, hej, že tuto je tá masná zóna, tuto sú suchá zóna. Kedysi dávnejšie, možno tie 3 roky nazad, kým som začala používať tento sorbet, som mala až také akoby šupinky. Ja som to volala také tie rybie šupinky tuto v okolí vlastne tých líc. A bolo to veľmi nepríjemné, pretože ani ten make-up na tom nevyberal dobre, ani to proste nebolo príjemné pre mňa ako ženu.
tak som si povedala, že super, prišla novinka, poďme ju vyskúšať. A teda natoľko mi sedla, že som pri nej zostala. Odporúčame ju používať ráno večer. Ja osobne teda iba ráno, pretože na večer, a keďže už patrím do skupiny 40+, tak som si našla vlastne kolostrový anti-aging, o tom sa môžeme porozprávať kľudne aj na budúce. Ale tieto dve kombinácie mi proste naozaj vyhovujú. Čiže na zmiešanú a masnú pleť rozhodne by som odporúčila toto. Na normálnu pleť deto. Proste dobrý hydratačný produkt. Čo sa týka suchej pleti, záleží v závislosti od toho, ako veľmi suchá. Hej, ja som mala suché tieto časti, vlastne tie lícne časti, tak mne to vyhovelo. Keď má niekto príliš suchú, uvidí, či to bude len ľahučka, taká drobná vrstva pod nejaký hustejší krém, alebo to bude dostatočne dosť a nepotrebuje ďalší. Hej, treba vyskúšať. Každá z nás je iná a verím tomu, že každej vyhovie niečo iné, ale tento sorbet skutočne preferujem a odporúčam aj môjmu okoliu, babám. Tie, čo používajú celoročne iný krém, tak na leto určite vyskúšajte, už len minimálne na leto, pretože tá textúra vás skutočne presvedčí o tom, že je to taká tá, no keď vám povie niekto, že sorbet, no tak akože neviem, sorbet to je zmrzlý náreň, hej, že idem si kúpiť proste nejakú zmrzlinu, ten sorbet. Tento krém je taký, že naniesite si ho na pleť, teraz si nedám, lebo už som sa snažila ráno niečo urobiť s pleťou, aj keď to už teraz nevyzerá si, ale je úplne, že ľahučko, vstrebateľný okamžite, hej. Čiže ten efekt je tam vážne super. A asi už nebudem viac hovoriť o tom, lebo som povedala asi všetko, čiže na akýkoľvek typ pleti. Skutočne ľahká konzistencia, inak veľmi priaznivá cena, čo vás teda presvedčí o tom, aby ste to vyskúšali, že neminiete 50-70 eur za krém, ktorý vám tam bude stať potom v poličke, ale dovyužívate ho. Aj keby ste ho mali dovyužiť, povedzme, že vám nevyhovuje úplne, ale dáte si ho ako takú jemnú vrstvu pod ten svoj hutnejší alebo hustejší krém, hej? Čiže skutočne ho nezahodíte. Aj to bude obrovská výhoda. Super. Takže tak, dobre? Ďakujeme. Môžem potvrdiť, áno, tento sorbet, aj moja dcéra, ako nám prišiel, ja som ho vyskúšala a dcéra, ktorá však už nebýva so mnou, tak ja viem, že nech vyskúša ten sorbet, ale sorbet a ona a nie. Až prišli narodeniny jej a dostala celú radu Must Have Edition a medzi tým bol aj tento sorbet a nejako o 2 týždne mi vraví, mami, ale ten sorbet je výborný. Hej, takže ona má 30 plus, hej, tak ešte takú šťavnatú pleť, ale naozaj si veľmi pochvaľuje. Takže ďakujeme za zdieľanie. Super skúsenosť. Áno, to nám pomáha byť krásne. A ešte to aj krásne príjemne vonia rúžovo. Hej, takže super. Ďakujem. Koho vidím ďalej tu? Možno môžeme teraz do takého iného súdka od tej krásy prejsť k takej vitalite, pružnosti, k aktivite. A myslím, že Ivetka má veľmi dobrú skúsenosť s produktom, ktorý pomáha to, aby človek ostal aktívny v každom veku a mohol si sa hýbať s radosťou bez nejakých obmedzení. Dobrý večer, tak ja by som chcela veľmi vychváliť výživový doplnok Aloe Vera s bosveliou. S ním mám veľmi dobré skúsenosti. Chodievala som cvičiť na skupinové cvičenia, mala som veľké problémy s kolenom, bolo také stuhnuté, nevedela som ani drep urobiť, ani nejaké výkroky, ani nič. A trénerka aj s jednou spolucvičiacou mi poradili tento výrobok. Začala som ho užívať a tá ohybnosť sa mi teda veľmi zlepšila. Dnes môžem povedať, že drep urobím bez problémov, výkroky bez problémov. Bohužiaľ, mám 4. poschodie bez výťahu, čiže ja tie kolena naozaj potrebujem, aby boli funkčné a ohybné. Takže ja vrelo doporučujem tento výrobok. Proste ako, neviem si ho vynachváliť. Vyskúšala som rôzne z lekárne, Kamzik a ja neviem, Golafid a proste všetko, čo bolo možné v lekárni, som to vyskúšala. Žiadna zmena, ale jedine tento výrobok a preto kade chodím a kto sa mi sťažuje, že má problémy s kolenami, odporúčam len toto. Super. A k tej kráse sa potom už pomaly dopracovávam, takže veľmi vás počúvam, čo je dobre na tú krásu, píšem si to a budem rozmýšľať s tou krásou ďalej. Super.
Ivetka, môžem sa ešte opýtať, Áno. ako dlho ste to užívala a ako často, ako pravidelne, alebo teda v akých dávkach, keď ste pocítila také tie svoje prvé výsledky? Prvýkrát som to začala ešte pred koronou, keď som chodievala cvičiť a odporúčili mi, keďže mám problémy, 2 tabletky ráno, 2 večer. A tá prvá dávka také minimálne 3 mesiace. Mhm. A môžem povedať, že áno, cítila som zmenu. A potom už len také, že na udržanie 2 tabletky len večer. A ja mám teda taký zvyk, že počas letných prázdnin alebo dovoleniek ja proste vysadím všetky výživové doplnky. Proste všetko. Dám tomu telu nejakú pauzu, aby proste si oddychlo od všetkého, vyčistilo sa. A pred 2 rokmi som robila rekonštrukciu bytu, takže som nebývala doma 2,5 mesiaca. Bývala som u kamarátky, ktorá bývala síce na 4. poschodí, ale s výťahom. A keďže také doma nemám, tak som ho plne využívala. A môžem povedať, že teda vrátila som sa domov a mala som veľké problémy výjsť na to 4. poschodie, tak som to znova nasadila, toto aloe a zabralo to do mesiaca. Do mesiaca som nemala problémy. A teraz zatiaľ berem už len také, hovorím, počas roka si to dám, keď zacítim nejaký trošku problém, tak si dám nejakú, ja neviem, 3 mesačnú kúru, že 2 tabletky denne, pravidelne samozrejme, nevynechávam a som spokojná veľmi. Super, ďakujeme, ďakujeme, ďakujem Prosím. veľmi pekne. Takže ak sa chceme hýbať a máme obmedzenia klbové, tak práve Boswellia, náš prírodný ibalgín, ktorý má vlastne nielen od bolesti účinok, ale aj protizápalový účinok, aj účinok na klby, že vlastne čistí tie usadeninky, ktoré dráždia tie naše klby, ktoré spôsobujú to, že to v tom klbe škrie, tak práve to aloe vera to dokáže vyčistiť. Tá Boswellia má protizápalový účinok, protibolestivý účinok, takže kombinácia v podstate 3 účinkov v jednej tobolke. Ďakujem Ivetka. Môžeme prejsť, vidím tu na Aničku Baldovičovú. Áno. Budem rada, keď ona nám pozdieľa tiež produkt, ktorý jej pomáha už rokúce na lepšiu pohyblivosť a pružnosť. No tak ja som si dneska vlastne spomenula na môj prvý výrobok pred niekoľkými rokmi, ktorý mi tak otvoril oči a ústa. A je to tento výrobok. Poznáte ho asi všetci. Ja teda ho už používam naozaj niekoľko rokov a som veľmi s ním spokojná. Povedz nám, Anička. Floven je to, čo mne pomohlo hneď a doteraz sa používam. Ja trošku si pomôžem tým našim letáčikom, lebo veľmi sa mi páčila prvá veta. A musím si zasvietiť, bola super. Prevratný prírodný produkt na ochranu cievneho systému vďaka svojim vlastnostiam s technickým spracovaním vysokou vyvyšuje obdobné produkty na trhu. S tým na 200% súhlasím. Je to tak. Táto prvá veta je presne to, čo mne pomohlo. A rovno budem hovoriť to, na čo to je, lebo to všetko mi pomohlo. Na zníženie pocitu mravčenia a ťažoby v nohách. Ťažké nohy sa to volá, aspoň tak pán doktor mi to hovoril. A toto skutočne mi pomohlo. Nemám pocit ťažkých nôh a ja chodím hodne na turistiku a hodne chodím, takže naozaj mi to veľmi pomáha. Za ďalšie, na zamedzenie či zníženie opuchov nôh spôsobených dlhodobým sedením. To znamená, že cesta vlakom, to boli galeje, lietadlom druhé galeje, moje nohy boli opuchnuté, boleli ma. A to, čo tu píšu sa ďalej,
na zníženie výskytu nočných krčov v nohách. Ja som v noci niekoľkokrát vyskakovala z postele a musela som sa postaviť na nohu, aby mi to prešlo. To je neskutočné, že všetko toto som mala, čo tu napíšu, naozaj. No a je samozrejme pri výskytu krčných žil, to je samozrejme, a k urýchleniu vstrebávania podliatin a modrín. To som mala presne, keď som vystúpila z lietadla. Od členkov 20 cm som mala tie krvné podliatiny. Takže vždy som si to vyliečila, zase cesta naspäť, keď som prišla domov, bolo to isté. Čiže skutočne môj prvý výrobok, to je Zlatušik, ho volám, pretože ten mi povedal, že ak tento mi vyliečil to, čo dlhodobo mi nikto nevedel, ja som sa natierala, mastila, ja už neviem čím, a potom vtipný pán doktor mi povedal, vyložte si na 3 hodiny nohy. No v práci sa to nedalo a doma pri 2 deťoch tak o 11. večer, keď som išla spať, som sa už celá vyložila, áno. Čiže proste na 3 hodiny namastiť a vyložiť nohy, to je luxus. Čiže mne to pomáha doteraz, ja to používam často a hlavne v lete. V lete u mňa tieto všetky výrobky, ktoré mi pomáhajú na žily, na kĺby, ešte viac používam, pretože to leto je pohyblivejšie, tam ten pohyb je treba. Čiže mne to pomohlo, komu to doporučila som, každý povedal, že mu to pomohlo. Ale pochopiteľne, že to sa musí používať dlhšie. To bolo tak 2. mesiac, keď som ho začala užívať. No a potom som si povedala, že keď Essence má jeden výrobok, ktorý mi všetko splnil, takže musím naozaj vyskúšať aj ostatné. Takže stále používam všetky a maximálne ďakujem, že mi niekto dal takéto niečo, čo mi pomohlo bez toho, aby som do seba pchala všelijakú chémiu. Super, ďakujem. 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 Floven je naozaj veľmi dobrý prípravok práve v tomto letnom období, hlavne teda má také intenzívnejšie využitie, lebo vtedy tou teplotou vlastne sa nám ako keby tá stagnácia tej lymfy a tie opuchy sú v tých dolných končatinách. Nie je to pre ľudí iba tí, ktorí majú sedavý spôsob práce alebo že počas dňa sedia, ale aj pre ľudí, ktorí máme veľmi dobré reakcie od ľudí, ktoré celý deň stoja na nohách, že robia v nejakej práci a sú pri nejakom stroji, alebo sú kaderničky, alebo proste, že počas celej tej svojej pracovnej doby musia stať na nohách. Takže aj vtedy tá úľava je citeľná. Dokonca naozaj, aj keď je dobré užívať pravidelne a dlhšiu dobu, aby vlastne sa to rozprudilo a vlastne ten účinok bol trvácnejší. Ale určite aj keď som dala niekomu, že sme desi cestovali na nejaký seminár a v aute začali puchnúť nohy a nemal skúsenosť s takýmto produktom, dala som, do 2 hodín ten človek hneď pocitil tú reakciu, že ten opuch sa zmiernil. Hej. Je to pagaštankonský, je tam aescín, je to látka, ktorá vlastne podporuje aj riedenie krvi a riedenie lymfy, vlastne riedi všetky tekutiny. Dokonca máme skúsenosť v tom, že aj pri nejakých ochoreniach priedušie, keď je kašel, keď sú zahustené hlieny, keď sa nedá vykašľavať, tak aj vtedy Floven užívať ráno, večer a vlastne dokáže zriediť aj tie hlieny a uľahčí sa vykašľavanie. Hej. No a Floven vlastne supluje účinok 3 tabletiek, Detralexu, Veseldue a Anopirín, čo častokrát predpisujú ľuďom v takýchto troj kombináciách, hej, práve pre ľudí, ktorí majú problém s cievami. Jedno Veseldue spevňuje stenu ciev, Detralex takisto aj vyživuje tú stenu ciev, ale aj podporuje vlastne tú klzavosť krvi a Anopirín riedi tú krv. Hej. Ale Floven je nakombinovaný tak, že vlastne má v podstate 3 účinky v jednej tabletke. Hej. Takže
2 Detralexy, alebo keď by sme len Detralex nahradili 2 Detralexy, je účinnosťou taký Floven je taký silný ako 2 tabletky Detralexu. Hej? Takže keď to užívate, že jednu denne, tak je to mesačná dávka a je to finančne ešte lacnejšie ako ten Detralex. Hej? A hlavne je to všetko z prírodných zložiek. Super, ďakujem Anička. Prepáčte, že ja vás tak akože ešte doplňam, ale v rámci tých skúseností, ktoré mám od vás všetkých ostatných, tak sa snažím zase tu doplniť a odovzdať niečo viacej, aby ste vlastne vedeli, že tie naše produkty majú nejaký taký primárny účinok, ale vďaka tomu, že sú zložené z tých prírodných zložiek, tak majú sekundárne účinky. Väčšina chemických liekov, alebo teda všetky chemické, majú nežiaduce účinky. Hej? Ale naše výživové doplnky majú sekundárne. To znamená, že užívate to kvôli jednému problému a zistíte, že vám to vyrieši druhý, tretí, štvrtý problém, ktorý ste ani nemali v pláne akože s tým produktom riešiť. Takže je dobre možno vedieť, že každý ten produkt má taký širší záber účinku. Dobre, ja tu vidím, myslím, že Olinku. Aj ona má niečo pripravené, čo sa týka produktov na takú krásu, na to, čo ju robí ženou, s čím sa cíti byť viacej ženou a čo ju podporuje už dlhšiu dobu na tejto ceste. Olinka, máš slovo. Dobrý večer všetkým. Ja som sa trošku neskôr pripojila, také nečakaná návšteva mi prišla, ale vybavila som, aby som sa mohla zúčastniť. No takže moc tu asi až tak o krásu nejde, aj keď možno na princípe aj áno. No. Jeden z mojich obľúbených produktov je Aloe Vera Soft Spray. To je u nás veľmi obľúbený, nielen môj, ale teda aj celej rodiny. Jedného času sme mali, hádam, aj 3 fľašky otvorené. V jednej izbe, v kúpeľni, v druhej izbe. Každý, kto už vyskúšal, že naozaj pomáha, tak chcel ho mať stále po ruke. Podráždená pokožka, poholení, rezné rany, popáleniny, štipance, bolavé ďasna, hrdlo, výražka, exém, proste to je všeliek toto. To je úžasná vec, ktorú odporúčam fakt pri každej príležitosti ako prvú pomoc a je to skutočne výborný produkt, ktorý nesmie u nás chýbať jednoducho. Všetky tieto neduhy, ktoré trápia zvonka človeka, alebo malá boliestka, fakt, že všetko na všetko to zabera a zázračný aloe z prírody produkt naozaj vyrieši problém. A potom aj gel, teda aj ten máme stále doma, ten pri menštruačných bolestiach. Nezdravá pokožka už teda znútra, keď ju chceme trošku liečiť, keď sú tie výražky také rozmnožené alebo zapálené, tak na čistenie krvi zase pitie toho aloe vera gelu, to tiež je stále po ruke. Takže ja si len takto zatiaľ skrátke, no. Ďakujeme, Olinka. Aloe ešte, prepáčte. Len by som možno vstúpila, doplnila by som Olinku, lebo okrem aloe, to, čo ukazovala, máme vlastne aj takú detskejšiu verziu. Ona je, myslím, s príchuťou jahody. Lebo keď ste spomínali, že na hrdlo, čo je super inak výborné, lebo napríklad ja mám 8-ročného synčeka a keď bolo hrdlo nedávno, tiež som vyskúšala ten náš do hrdla, čo bolo teda celkom nepríjemné, ten originál, ten najsilnejší aloe, ale s príchuťou pre deti, taký modrý je, v tej istej flaštičke, len nie do modra, tak výborný a zvládol ho aj on sám. Dokonca prišiel, daj mami, nastriekam si. A on si bol schopný nastriekať aj 4-krát celú ústnu dutinu vo vnútri sám. Hej? Čiže určite to využite a myslíte na to, že máme niečo aj teda vhodné pre detičky. Dobre? Áno. Ďakujem, Martinka. Ďakujeme za doplnenie. Áno, sú tam 3 verzie. Je tam soft spray, klasický len soft spray, to je s lastovičníkom. Ten je dobrý na také, ako to sme mali ako prvý, takže sme ho používali na všetko. Hej, to bola vlastne sanitka do kabelky. Ale také primárne by som ho doporučila aj na také chronické rany, máme skúsenosti aj na tie maličké bradavičky, hej,
keď sú, tak vlastne práve lastovičník má tú schopnosť, že dokáže vlastne spôsobiť to, že tá bradavička ako keby odumrie, odpadne, tak ale treba nie len striekať, ale normálne na tampon nastriekať, prilepiť a nechať to cez noc alebo počas dňa, keď ste doma, dlhšie nechať pôsobiť. Hej, takže aj takéto využitie. Potom je ten Soft Spray Plus, ten je s pantenolom, ten určite nájde uplatnenie práve, ten, čo ukazovala Olinka. Ten určite nájde uplatnenie práve v tomto letnom období. Práve ten pantenol a mentol pomáha to zachladenie tej popálenej pokožky. A potom je tá detská verzia. A dokonca je výhodné aj vlastne v sete si kúpiť všetky tri spolu, hej, kto má rodinku, deti. Hej. Ale moji malí vnúci, 4,5 roční, keď nemám po ruke detsky a mám tento plus s tým pantenolom, s tou metou, tak aj ten sú vedia prijať, nevadí im do úst, hej, že vlastne veľmi dobre pôsobí. A možno takú úplne čerstvú skúsenosť, čo mám s týmto plus, možno, neviem, či si pamätáte minulý týždeň, mala som trochu opuchnuté jedno oko, toto práve, alebo možno to ani nevidno úplne na tomto vysielaní, ale vyzeralo to, že sa mi ide urobiť jačmeň a vlastne ma to veľmi bolelo a mi to puchlo aj horné, aj spodné viečko. A kamarátka mi, joj, to musíš z Framikoin a ja neviem čo, no to ja takéto nepreferujem, aj keď som zdravoťák. Tak ja som asi 5-6 krát za deň nastriekala maximálne na tampón, vytierala, keď som oddychovala, priložila som si tento soft spray na oko. Proste čisto len soft sprayom plus som vyriešila to moje oko. Hej, vytierala som to veľmi často počas dňa a jednoducho ten zápal sa stratil a jačmeň nevypučal. Hej, takže tak. Chcela by som ešte k tomuto, Tanička, že vlastne ten základný, prvý, ten je s lastovičníkom a ten je teda nebezpečný pre oko. No, kedysi som aj ten ja som kedysi, keď sme iní nemali, tak aj ten sme používali, takže jemno vytrieť, hej, nie priamo do oka nastriekať, Áno. jemne vytrieť, alebo aj do ucha, používali sme ho aj do hrdla, všetko, hej. Ale teraz ja som mala po ruke tento plus, hej, takže som to robila plus. Keby som mala ten lastovičníkový, tak to riešim asi s tým, hej. Mala som... Lebo viem, že som ho používala, teda to som aj zabudla spomenúť, že tiež unavené oči, ja som mala jedného času vyšší očný tlak, tak som tiež musela si kvapkať, potom kvapky prestali vyrábať, neboli v dostatku, tak zase inšie sa riešilo, že iný náhradu, zase beta blokátory som nemohla, lebo som mala nízky tlak a nízky tep. No a pomáhalo mi na vatový tamponík namočiť ho a streknúť si tú alojku a na zakryté oči si priložiť. To bola úžasná úľava pre mňa. Toto bolo výborné, len som už na to som zabudla, teraz ste mi to pripomenuli. Že fakt toto bolo tiež veľmi dobre, také obklady na unavené oči a naozaj to bolo efektné. Super, super. Ďakujeme. Že takéto zase pripomenuli, čo všetko nás ženy môže trápiť a s čím sa môžeme stretnúť, aby sme našli riešenie práve v tom, čo doma máte a to, čo máte po ruke. Neviem, či je tu Majka, nevidím ju. Ešte Majka bola pripravená, že nám pozdieľa nejakú skúsenosť. Asi ju tu nevidím prihlásenú. Takže dobre. Čo som ja? Ja vám teda chcem pozdieľať. Mne jedna kočka, ktorá sa nevie prihlásiť z technických príčin alebo z dôvodov, tak som ju poprosila, nech mi napíše svoju nejakú referenciu. Tak mi napísala, že veľmi dobre jej robí na pleť, má o mnoho krajšiu a jemnejšiu pleť, ako začala používať kolostrové mydielko.
na tvár a to jej robí veľmi dobre, používa ho už veľmi dlho a takisto používa rúžovú vodu a plátenkovú hydratačnú masku, hej, tu aloe vera. Takže to je výborné, moja pleť je jemná, krajšia a ako som doplnila užívanie Feme Plus, tak tá pleť sa ešte je viac krajšia a povedala mi to aj moja kadernička, hej, že vlastne vyzerá moja pleť šťavnatejšie. Ja som jej napísala, že či Feme Plus jej niečo upravilo aj v podobe menštruačného cyklu a ona mi odpísala áno, tak jemne, ona už aj zabudla, že napísala, že áno, trochu, keď dostávam menzes, ani neviem kedy. Predtým som mávala veľké bolesti brucha a hlavy. Teraz je to jemnejšie. Hej? Takže to je referencia, ktorú mi poslala dneska Lenka. Hej? Takže to je k tomuto Feme Puls. To sú tie naše vankušiky, alebo teda limonádka, ktorá je zameraná na ženskú hormonálnu rovnováhu. Chcem prekliknúť, aby mňa bolo vidno, ale nevidno ma. Dobre. Neviem, verím, že to už poznáte, Feme Puls. Áno, vidno. Tak, Feme Puls. Je to vlastne výťažok maky, drnek jahňací plus komplex B vitamínov, magnézium, C, D, takže sú to všetko vitamíny, ktoré ženské telo výrazne potrebuje a práve tie rastlinné extrakty maka a drnek, alebo teda Vitex, pôsobia na tú hormonálnu rovnováhu, zastabilizujú hladinu estrogénu, aby nám to v tele tak nelietalo a nespôsobovalo tie problémy. Či už je to v období menštruácie, alebo v období pred menopauzou, alebo už počas menopauzy, keď niekto ešte máva návaly, zmeny nálad, hej, veľa skúseností máme práve v tom minule, tiež zdieľala jedna kočka, že vlastne také tie depresívne nálady, také tie straty takého zmyslu, takého čo ďalej, hej, tak práve Feme Puls jej pomohlo sa vrátiť tak samej k sebe a zastabilizovať sa a opäť si objaviť takú svoju vitalitu. No a čo ešte by som teda ja pozdieľala také, čo sa týka ženskej krásy, tak za mňa je určite špirála. Tým, že ja síce nie som nejaký odborník na líčenie, ale pre mňa je táto špirála úžasná v tom, že je veľmi jednoduchá aplikácia, je to táto predĺžujúca. A používam teraz hnedu, lebo však čierna nie. Ja zistila som, že tá hneda mi aj viac pasuje tým, že som blondína. Ale veľmi dobre drží. Aj keď si občas ja pošúcham po tom oku, tak sa mi neurobia také rozmazané, ako keď by som si to urobila z iných špirál. Bo mali sme dlhší výpadok a naozaj som sa zase bola nútená siahnuť po špirálach z DMK alebo od švagrinej z inej spoločnosti, také tie katalógové predaje, čo poznáme, Avon, Oriflame, hej, ale to som použila 2-3 krát a buď ma začali z toho oči štípať, alebo som zabudla, šuchla som si a už som mala úplne čierne pod očami. Takže naozaj ja na túto našu špirálu nedám dopustiť, som veľmi šťastná, že ju máme, pretože mi nedraždí oko, aj keď pošúcham, aj keď dostane sa mi to do oka, proste nemám žiaden nejaký takýto problém, nerozmazáva sa. No a za moju dceru ešte by som určite povedala to, čo mi ona povedala, že vrajím, ktorý produkt z Essence by si povedala ako top pre teba.
tak pre ňu to je táto ceruska na obočie. Je takáto malička, lebo teraz mám takúto malú. Hej, ale táto blond, ona tým, že si každý deň, každé ráno upravuje to obočie, tak ona, myslím, že tak 6 týždňov jej vydrží jedna ceruska, čo ju tak veľmi často míňa, používa teda, ale veľmi jednoducho sa natiera, tak aj ja, ktorá nie som nejaký, neviem tak rýchlo, nemám taký gríf, veľmi mi vyhovuje tá štetvočka tam, že mi to urobí také tie prírodzené, rozdelí to nakreslené a urobí také prírodzené to obočie. Takže keď som sa mala zamerať teda na produkty, čo sa týka krásy, tak určite za mňa sú to tieto. No a teraz ešte Gummy Glow na vlasy. Hej. Tí, čo ma poznáte a viete a vidíte, tak vidíte, že mi rastú vlasy tam, kde mi dlho nerastli. Neustále tak akože rýchlejšie rastú, aj tá kvalita vlasov sa výrazne zmenila. Aj užívam to od konca januára, takže užívam to nepretržite. Hej, nerobila som si nejakú pauzu. Akože je deň, keď užijem jednu, je deň, keď užijem 3, lebo mám na ne chuť, tak si dám. Hej. Doporučená tá dávka je 2 za deň. No. Ale nič sa nestane, keď aj viacej. Len možno, čo som si všimla, že práve tie Bčka, keď tak viacej človek užíva, tak možno trošku zvyšuje chuť do jedla potom. Takže... Ale to je, možno si to len domýšľam, možno to není tak, ale Bčka celkovo sa vraví, že podporujú chuť do jedla. Hej. Takže to je také moje ešte zdieľanie. Má ešte niekto, čo by chcel ešte pridať nejaký produkt? Môžem ja doplniť. Ja presne som si to Femepuls vyskúšala. Mala som tu 3 dni vnúčku. Učila sa na skúšky na vysokej škole. No tak som ju nadopovala, mala menzes ešte k tomu všetkému. Tak skutočne to veľmi chutilo. To je prvá vec, to je super, mne to chutí. Druhá vec bola, 5 hodín sa dokázala denne učiť, čo je teda hodne, 5 hodín. Včera dokonca po 5 hodinách ešte išla aj behať, aj to mi pomohlo. Takže som ho nabalila na cestu dneska ráno, dala som jej na 2 týždne, aby vydržala ma ťažkú skúšku z anatómie. Takže to jej budem držať palce. No tak vie, babka, to je super, mne to chutí, je to veľmi dobré. A naozaj sa cítim taká fit, no taká lepšia, tak sa mi lepšie učilo. Ani sa mi nechce ísť do Ostravy, bola by som tu ostala. No, len choď. To je jedna vec. Tá hnedá ceruska na obočie, mám to dneska aj ja, ale som tak ráno moc nevidela na to, keď som sa tak rýchlo len trošku pretrela, je vynikajúca. A čo na nej ocením je to, že čo ja si kúpim inú cerusku, keď ju začnem strúhať, tak je zlomená. Z DM-ky to je úplne pravidelne, že vystruhám 20 cm a nejdem vlastne sa dostať k tomu, aby to bolo celé, aby to konečne malo špicu. Toto je super, 2-krát zatiahnem a mám špicu. Je krásna, pevná, drží. Naozaj na to obočie je to super, nemusím si dávať ani gel potom na to, aby to držalo. To len tak som doplnila. Čerstvé, lebo mám čerstvé na tie oči. Ešte nemám špirálu, to mám tiež v pláne. Najbližšie. Super. Dobre, tak máme doplnené ďalšie informácie. Verím, že aj vám opäť prišli nejaké nové impulzy k tomu, že na čo všetko ešte by sme mohli produkty používať, pretože naozaj tá paleta toho využitia je veľká. Je ešte niekto, čo by chcel ešte niečo pozdieľať? Ak sme už teda túto tému dneska vyčerpali, tak ja vás len chcem poprosiť, aby ste každá jedna, ktorá zdieľala
alebo aj tá, čo nezdieľala, ale máte skúsenosti. Píšte skúsenosti v e-shope do tých referencií, pretože práve tieto skúsenosti pomáhajú ďalším ľuďom sa zorientovať pri výbere a tak ako aj vy si tam určite pozriete, prečítate, možno vám pri niektorom produkte práve to pomohlo sa rozhodnúť, tak to môže pomôcť ďalšiemu človeku. Hej? Takže dohodnime sa, že každá jedna, ako sme tu, tak napíšeme aspoň jednu referenciu, možno hneď rovno dneska, bolo by to ideálne, aby sme na to rovno nezabudli. Aspoň krátku, nielen hviezdičky, ale napísať aj na čo sme ju používali, čo sme s tým vyriešili, pretože naozaj je to veľmi, veľmi dôležité. Na budúci mesiac, na konci mesiaca budeme mať tiež teda tému skúsenosti alebo takéto vysielanie produktové na skúsenosti. Tam sa zameriame už na leto, príprava na dovolenky, takže rozobereme tie produkty, ktoré nám v lete pomáhajú. No a teraz vo štvrtok určite si nenechajte ujsť a zároveň vás teda pozývam aj vás, aj možno vaše ženy vo vašom okolí prísť na vysielanie, kde máme takéto napojenie na tú tému, čo sme mali minulý týždeň, zmysel ženy. Hej, ako nájsť nový zmysel ženy, alebo teda ako si žena môže nájsť samu seba v nejakej životnej zmene a aké nové možnosti vlastne jej Essence ponúka. Čo najviac ženy vlastne hľadajú v tom takom novom uplatnení a čo z toho môžu nájsť práve v Essence. Takže o tom budeme rozprávať teraz vo štvrtok. Je to verejná prezentácia, môžete si pozvať aj ľudí, ktorí možno už si naznačili niečo o Essence. Bude to taká jemná, nebude to marketingová prezentácia, ale také zamyslenie sa nad tým, ako to my ženy máme v určitom období, keď už možno máme deti vyrastené, alebo nastane nejaká zmena, že už nás tie deti až tak nepotrebujú a potrebujeme sa vlastne zaradiť a nájsť si nový zmysel života. Takže pozrieme sa na tieto témy. Budem sa na vás tešiť a teším sa, že ste sa podelili zo svojej skúsenosti a uvidíme sa opäť teda vo štvrtok. Vypnem nahrávanie.